Takže čaute všetci pri novom videu. Dneska ideme hrať The Forge Beta. Dneska to ideme hrať, je to akože celkom nová hra. A som teraz nedávno začal hrať. Extrémne ma to baví, že extrémne. Tak som si povedal, že z toho natočím video. A malo byť dneska ešte jedno video, ale asi kamarátka, ktorým to chcem natáčať, tak kamarát akurát sa musí učiť, takže musíme na ňom čakať. Som tie grafiky ešte nenačítali. Porobiť. Mám tam tin. Dvakrát silver. Ideme tady. Jaj, kapacitu nemám. Idem popredávať veci. Mňa najviac štve na tomto, že proste to trvá dlho, kým to akože dokáže predať. Akože dve najlepšie veci, čo mám. No, najlepšie nie. No, dosť dobré. Daj mi to. Daj peniaze a ideme. Viete, nekúpim platinum. Mám robiť, asi za to kúpim väčší tento inventár. Tin, dvakrát silver. Idem. A hrám to inak na ovládači, tak to bude oka. Ideme bomby. OK, zase toto zito. Poď. I, A, B, oj, I. Bomba. Fajnový nožík. Ale veľmi lacný, no 30, nič. To je platinum, gold a teal. Čiže to neviem. Bomby. Bomba. Ešte toto slavčanie, hej. Moc mi to akože nejde a nemám vôbec tieto více brať na blbosť. A to, aby som bol z toho dobrý. OK, to bude fajnové, to bude dobré, to bude dobré. X, B, aj, A. Dobre, pekne B, aj, zle. Stáva sa. Bomba. Pekne. Epičky. Nie je to málo. Ešte mám taký bananík, taký koper, idem to popredávať. Pozor, aj goblin. Pekne. Daj. Ja rád to predám veľa. Bím, predávam. Poď. Pekne. Aspoň stovku si mi za to mohol dať, ale dobre. Ja som si buchol dať. Počkaj som vypojiť počítač. Aj prepáčte, sekol sa mi. Tento mi vyplo nahrávanie, tak prepáčte, veľmi sa vám ospravedlňujem. Ja to nemám ešte také natrenované. Potrebujem to domíňať, čo tu mám.
Idem bomby. Ešte kúsok, dobre, pecka. Ale veľmi vás poprosím, aby ste dali odber, bo fakt odber, je to zadarmo. Stojí po jedno kliknutie, ale to je akože nič. Prosím vás, fakt, dajte ten like tam, alebo odber. A ja budem dať za opoj, akože nič. Prosím, dajte mi ho tam. Aj. Ja sa snažím pre vás robiť content, čo najlepší. Aj nie, to nie. Aj. Sa preklikávam. A to budem 6-7, Copper 6-7 plus Iron 336. To už je fest akože staré, to 6-7, to nikoho nezaujíma. Si myslím, neviem či hovorím pravdu, ale mňa to zrovna už nezaujíma akože. Dvakrát banán a hádam mi čo dobre vidie. A ja fakt doporučujem akože túto hru. Fakt, je to mega dobrá hra, mňa to extrémne baví. A prosím vás, dajte ten odber. Prosím vás, prosím. Chcem dosiahnuť 10 000 odberateľov. To dosiahnem, tak bude špeciál za 10 000. A to bude akože fakt špeciál, budete tam mať z najlepších vecí, čo sa mi stalo za natočenie. A to je fakt bomby. Prečo tam je banán? Accept. OK, banánový. Aj tak nič nemám, tak. To rovno predať, len počkaj, si pozriem, či nemá náhodou ten banánový viac. Tento viac damage nedáva náhodou. Nedáva. Asi poviem enchantovať ten, čo mám teraz meč. Extrémne dobrý. Nezumiem páči, je fast smiešný podľa mňa. Extrémne. No dobré, 50. Pozerajte. Ale počkaj. Máš žaru? Tak to bude. Napichnú túto hubu. Co ideme enchantovať. Jasné, predložím tu. Pekné. Bomba. Aj, 27 tak. Z toho zlepším čo najlepšie. Koľko? Aj, dobré, už nejde. Škoda. Pozri, koľko dáva damage. Bro, už dáva 7,7. Plus akože 3 damage, akože mi to dáva. A tak to už musím dať extrémnu pecku. Len takto dávam akože dosť. A to je akože 7,67, tak nejak to dávam. Mám to otestovať na nejakých. Sice som to úplne noob. Koľko to keďže? 11, pozerajte. Bum. 8, 9, za 9. Bomba. Také typy som videl. Čo najnižšie, lebo mám extrémne dobrý. Ten tak pickaxe, že? Ojojoj. Čo? Koľko? 4. Ojojoj. Rozbijem jak nič. Bum. Aj dole. Aj, rok, aj to sa hodí. Chce mi to úplne k ničomu, ale to sa.
Ale prachy sa hodia. Sa už idem do toho People. Čo ako sa to volá? Tak nejak. Nezaujíma ten zombie, mňa zaujíma iba to, kde sú také fajnové kamienky. A to je ten, čo hľadám. Puzzle, čo je slova? Boulder. To práve hľadám. Čo? A čo? Bum! No tak. Utino. Báme to. Na 140. Na 170. Ty daj! Oj! Nie. Niekde na pozorkoch. Iba Cooper sami. Ojojoj. Že ma bude vidieť? No jasne, že ma bude vidieť. Čo ma bude vidieť? Aj, dobré, platinum, aspoň dačo. To má za 100 púp. Nie, to nebude. Dobré, budeme to našťastie. Tam budeme mať fez veľa kopu. Celkom málo ako. Púble potrebujem zase. Mám ho. No, vyšiel tam. Tam je to úplne bohatelný, to je tento. Myslíte, že to dokážem obiť zo zodu? Ale neviem, fest dohodím. Tak sa to bude... tak nič. A to je to v pohode, zatiaľ. Tam je to bohaté, kebyže to so mnou takto je. Bolo pecka. Takže by to so mnou takto bolo, tak by sme ich vypli jak nič. Ja dám fez málo. Jen takto dať ešte štít. Tak by som... No, idem štít. Bím. To dám. Do risky. A idem bomby. Nechte prepol. Čo najrýchlejšie, čo najviac to naťažiť. Ja sa dneska som level 10. Sa mi to podarí, ja budem Mám rád, tak sa mi to podarí. A možno, ak sa mi podarí, tak v piatok natočím video z TikTok. Z korčľovania. Budeme v piatok korčľovať, tak ak sa mi podarí nabiť GoPro, poviem natočiť. Co? Ty mi ideš takto robiť zle? Tam je zase ďalší. Ja je nalezovaný. Nevidím. A do level 1.
Oj, dawaj. Dobre, dal som. 8 level 10. Rýchlo musím toto vykopať. Veľmi rýchlo a idem hore. Najprv sa musím... Berám toto, sa musím rýchlo do... Obídem. Vidím, takto. No nic. O nic, no nic. Dobra, ono dá. Ja radšej idem. Tu sa mi zdá, že nie sú tak. Takej. Rýchlo utekám. Okay. Skúsim toto, že čo to? Skúsim všetky 3. Skúsim mať nedobré, ale to chcem skúsiť. Ešte mi z toho vidí ako v tomto off-screene, tak budem začať farmiť a sa tam aspoň na ten level ako housebox, alebo akože, no nie síce na vysokom levele, mám druhú túto lokalitu, ale ja ho síce už ešte nemám, ale je to fakt ako. Dobre, bomba. Čo je? Čo mi z toho vyšlo? Fakt dáva 8 damage. Tak to je jasné, že si nedíjem to tak. Keď si dám môj 7, tak to chcem určite. Celé môžem ísť predať. Si nemala ani updateovať, lebo zbytočne. No a idem to narobiť ešte za 2. Dáme 100. Cardboard za 2-krát. No tak 3-krát. Ale banán. Čo mi z toho vyjde? Už sa to popredávam a budem sa s vami učiť. Prosím, dajte tam odber. Fakt akože nič jasné nestojí, ani peniaze, iba úsilie. No, ani to úsilie nie. Mne to viac pomôže v tvorbe, lebo keď dosiahnem 10 000, tak sa mi odomkne speňažovanie a budem môcť zarábať aj nejaké tie peniažky. A to sa mi fakt hodí, lebo začínam biznis, veľa biznisu. No, biznisu, čo je? Také slova neexistuje. Biznisu. OK. Počkala som, už mám plný plenajment. Tak. Počkala som armoru, tam nič. Táto helma. Keby už dám armor, dám ešte, že... OK, just play. Viac silver. Dobrá, nebolo skôr 0%. Tým, tam netreba. A tým mám 4-krát, môžem si pridať.
No, okej, 31%. Idem to skúsiť. Nie, už nemám to tak. No nič. Idem to predať. Čo najrychlejšie, lebo fakt to chceš. 31%. Akože. A na jednu z tých dobrých helmiček, to by som sa nemal. Tak mi padla. O 200, 120, ok. Deal. Ok. A ešte plus 1, akože to je dobré. My zarobili. Takže tam bolo toto. Tam bol Alien. Viem, že tam bolo Silver dvakrát. Viem, že tam bolo Titan. Alebo ako neviem, takto. Takto, bomba. Musí mi padnúť táto. Mi nepadne, tak ja s tým asi končím. Tak akože to bola fest bomba, kebyže mi to padne. By som bol fest šťastný, akože. A neviem, počuť v pozadí, tak je muchu, tak mi to lietá furt. Neviem sa jej zbaviť. Spraviť. Dobre, bomba. Aj chestplate. Bože, chestplate mi netreba. Som to nehľadal toho. I. Bože, B. I. X. I. Bet. A. Bet. Jaj. Zase lepšie mohlo padnúť ako. 26 sekundovka. No a je celkom drahý. Neviem, možno ho vymením. Za ten môj. To je ten, čo mám. OK, ono rýchlo vymením. Bude o mnoho lepšie. Mám začne ešte napadať? Nie. Ešte jeden voľný slot. Lebo mal kúpiť ešte jeden slot, ja sa možno kúpim. Ale v budúcom dieli. To by som vám neurobil ani za nič. A toto uvidíte v budúcom dieli. To som vás vytrojila, že? Poďte, nie? Začo ešte prihodím cardboardy také. Koper. Veľa kopru. OK. Zase na tú helmitu. Dobre, ja tam idem na to všetko. Máčem tam, že fakt všetko. 3% na light chestplate, 14% na to. 35% na lepšie. OK. Skúsim, ale toto už bude fakt koniec, lebo to video budeme 20 minút, takže to je akože veľmi veľa. 20 minút, to je akože fest. Hádam sa vám to bude mi páči. Od čo mi tu zostalo? Aspoň dať dobre, nech z toho dostanem. Bože, nedá sa mi to liať. Čo dobre, idem hantiť. Ajajaj. Dobre. A, X, I, B, A, X, E, aj zle. OK. Budú lepšie ako tie moje. Mali byť, pre mňa. A sú fakt pekné. Drahé. 200, akože 200 je dosť. No, tak ja sa s vami idem lúčiť. No tak, čau.